Nosia uniformy a zásahové prilby a do ich povinnej výbavy patrí aj kus odvahy. Bez nároku na odmenu nasadzujú vlastné životy, aby zachránili tie cudzie. Na Slovensku pôsobia tisícky dobrovoľných hasičov, ktorých oceňuje anketa Dobrovoľní hasiči roka. Po úspešnom pilotnom ročníku prichádza ďalší, o ktorom sa budeme rozprávať s Radomírom Čechom, riaditeľom ankety, a Filipom Buriánkom, veliteľom dobrovoľného hasičského zboru Ivánka pri Dunaji, víťazom prvého ročníka za oblasť Západ. Páni, vítajte a ďakujem, že ste priniesli teda aj túto nádhernú sklenenú prilbu, o ktorej určite poviete niečo v našom rozhovore. Pán Čech, teda aký je cieľ tejto iniciatívy a ako anketa funguje? Tak děkuji moc za pozvání. Já bych možná na začátek ještě zmínil, že a poděkoval Slovenské televizi, protože Slovenská televize je hlavním mediálním partnerem vlastně tohoto celého projektu a chtěl bych vlastně i pozvat vlastně na sledování gala večera, který se uskuteční 7. máje v zimní jízdárně Bratislavského hradu. A co se týká vaší otázky, tak co se týká toho poslání, máme to vlastně jako v několika částech. To zásadní je vlastně medializace a ocenění záslužné práce všech dobrovolných hasičů na Slovensku. Dále pak je to motivace stávajících a existujících vlastně členů a nových vlastně přihlášek k dobrovolným hasičům. Dále pak je to finanční podpora vlastně celého vlastně segmentu dobrovolných hasičů, a to z hlediska těch cen, které anketa věnuje, a v prvním ročníku to bylo více než 120 000 euro, které jsme vlastně věnovali na modernizaci třeba nové a zásahové techniky. A dále pak je to založení vlastně výjimečné a takové slavnostní akce vlastně na počest všech dobrovoľných hasičů na Slovensku. Do pilotného ročníka sa zapojilo 150 zborov z celého Slovenska. V ankete hlasovalo viac ako 56 000 ľudí. Aký je tento rok zatiaľ záujem? Tak určitě podle těch prvotních čísel ten zájem je velmi podobný, jak v roce minulém, a naším cílem je pochopitelně ty čísla překonat. To znamená, aby těch zborů bylo více v druhém ročníku než v prvním, a i počet hlasujících. Pán Buriánek, čo pre vás znamenalo to víťazstvo v prvom ročníku a čo prináša podľa vás tým dobrovoľným hasičom? Tak pre nás to bolo také ocenenie tej našej doterajšej práce, ktorú sme vlastne dovtedy robili, ale samozrejme v tej práci aj pokračujeme. Je to také zadosťučinenie tej námahy, ktorú sme vlastne vynaložili, a samozrejme je to aj nejaká prezentácia toho zboru a taká motivácia možno pre tých budúcich členov. A prečo nasadzujete teda ten svoj vlastný život, aby ste zachraňovali ľudí ostatných? Tak človek to musí mať asi v sebe troška. Taká tá, jak by som to povedal, že aj troška taký zmysel pre ten adrenalín, ale hlavne je tam tá pomoc. Že človek potrebuje pomáhať svojmu okoliu a tá pomoc sa sústredí hlavne na tú komunitu. Samozrejme, že niektoré zásahy sú potom aj ďalej od našej obce, ale v prvom rade je to podpora tej našej obce a obyvateľov. A aké boli tie možno také najsilnejšie zásahy vo vašom živote, ak máte možno nejaký 1-2 konkrétne? Tak jeden zásah, ktorý mám tak najviac utkvený v pamäti, je to zásah v roku 2023, keď v Ivánke pri Dunaji pri mohyle Milana Rastislava Štefanika sa chytilo pole s pšenicou na koreni. Bolo to tesne pred žatvou a bol to dosť rozsiahlý požiar, zhorelo okolo niečo cez 200 hektárov pšenice. Bol to zásah, ktorý trval viac ako ten jeden deň. Pán Če, aké novinky prináša ten druhý ročník? Tak určitě z těch asi nejzásadnějších z hlediska toho celkového pojetí a záštit, tak nás obrovsky potěšila zájem pana prezidenta, který převzal oficiálně záštitu nad vlastně celým projektem, a tímto bychom rádi poděkovali panu prezidentu Pellegrinimu, že projevil zájem o podporu této ankety. A z těch věcí, co se týká té koncepce, tak jsme přidali nově hasičské bonusy, což je projekt, s kterým přišli někteří vlastně z našich partnerů ankety, a je to o tom, že jsme vytvořili speciální bonusový a slevový program právě pro dobrovolné hasiče a jejich rodiny.
A poslední novinkou je vlastně vznik dětského maskotu Dráčika, který by měl hlavně motivovat ty dětské hasičské jako sbory vlastně pro práci a pro to, aby trávili ten čas právě touto formou aktivního zapojení do hasičských zborů. Pán Burianek, vy máte teda aj civilné zamestnanie. Ako to viete skĺbiť v podstate s tou vašou dobrovoľnou hasičskou službou? Tak je to troška náročné, ale v mojom prípade sa to celkom dá skĺbiť, lebo pracujem väčšinu času v obci, tak vieme vlastne odísť z toho zamestnania aj počas dňa a ísť pomôcť ľuďom. Ako fungujú tí dobrovoľní hasiči? Oni majú podobne rozpis služieb a pohotovosti, ako je to u lekárov? Úplne nie. My využívame mobilnú aplikáciu, kde sa zahlasujeme, že kto je k dispozícii a môže ísť na zásah a kto je vlastne offline, že kto nemôže. A podľa toho sa snažíme vždycky tak nejak zariadiť, aby sme boli výjazdu schopní. Aké sú tie dobrovoľné hasičské zbory dôležité, pokiaľ ide o celý hasičský zbor? Tak hasičské zbory, títo dobrovoľné sú veľmi potrebné, hlavne pre tú podporu tej komunity, alebo tej obce, alebo mesta. Vedia zasahovať v podstate okamžite, alebo veľmi rýchlo a vedia byť veľmi nápomocní tej obci alebo mestu. Na jednej fotke, keď som sa pripravovala na tento rozhovor, tak som videla aj ženy. Aké sú časté teda vo vašich dobrovoľných hasičských zboroch a sú nejaké možno aj fyzické, psychické, dajme tomu, limity, ktoré majú? Tak určite u tých žien sú nejaké limity skôr asi fyzické ako psychické, ale máme ženy aj v zásahu, takže dá sa to a nie je to úplne ojedinelé. Anketa, pán Čech, ešte v 2. ročníku nie je uzavretá. Ako a dokedy môže prebiehať to hlasovanie a prihlasovanie? Tak přihlašování vlastně do 2. ročníku končí 15. januára, takže tímto bychom rádi ještě požádali a poprosili vlastně všechny sbory, které opravdu o tom uvažují, kteří chtějí, aby jsme vyzvedli jejich jako celoroční práci a ukázali, tak aby se přihlásili na web adhr.sk a tam během krátkého formuláře vlastně vyplnili žádost a poslali. Budeme moc rádi za jejich příspěvky. Ako ste to pekne po slovensky povedali 15. januára. Kto rozhoduje teda o výbere finalistov? O výběru vlastně finalistů vlastně do toho gala večera rozhoduje odborná porota, která je složená jak ze zástupců dobrovolné požárné ochrany, tak vlastně z zástupců prezidia Hasičského záchranného sboru. Potom tam jsou zastoupení vlastně mediální partneři a jsou tam zastoupení generální partneři projektu. Je to celkem 11 lidí, která vlastně tahleta porota rozhoduje o tom, kdo se dostane do toho veľkého gala večera. Pán Burianek, ešte by ma zaujímalo v mestečku v rakúskom pohraničí, kde ja bývam. Tam funguje taký hasičský krúžok pre deti. Predpokladám, že niečo podobné funguje asi aj na Slovensku. Tak aký je záujem mladých a ako sa môžu možno zapojiť a pridať prípadne alebo vystrojiť na tú kariéru dobrovoľných hasičov? Tak aj u nás v Ivanke pri Dunaji pracujeme s deťmi. Máme takisto detský hasičský krúžok. V rámci dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky máme takisto hasičské súťaže pre tieto deti. Tá účasť je tam, myslím, že celkom dobrá, ale vždycky sa máme v čom zlepšovať. A čo to prináša deťom? Tak deťom si myslím, že to prináša minimálne nejakú zorientovanosť v rámci tej požiarnej ochrany hlavne. A samozrejme prináša im to kolektív kamarátov a samozrejme aj nejaké športové vyžitie. Tak dodajme na záver, ako ste vraveli, gala večer z vyhlasovania víťazov ankety priniesie Slovenská televízia 7. mája. Za rozhovor v tejto chvíli ďakujeme Radomírovi Čechovi. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem. A takisto Filipovi Buriankovi. Ďakujem.